Smerovky na hajzli, všetci. To je niečo jebnuté, ukáž? No, čo? Skurvený. A ty si to... jebnutý. Poď, červená je tvoja, poď, šubu. Šedé, místo, udělejte místo. Udělejte místo, dejte místo. Udělejte místo. Hej ono, len mu daj a len ho predzi. Smerovky, také veci tu nemajú, čo? Podaj by aj mali, kokot. Neosvetlené auto. Radar je na výjazde zo Žiliny do Martina pri Híze, Levoči na konci Popravských s Chvarvom z mesta, aj na výjazde do Prešova z Malého Šariša. Na hliadku pozor v Topolčanoch na kruhovom objazde. Žiliny na vysokoškoláku pred Kauflandom z Rosínskej, aj na výjazde do Martina z Vrúto. Jazdite opatrne. 0800 800 444. Najrýchlejšie. Stále dodávajú zbrania, aj keď ďaleko menej, nechajú si za to zaplatiť. Samozrejme je tam západná Európa, ktorá tlačí na tú vojnu. A oni Na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, ale na čo je to dobré, no... Když jedu z hub, mý auto je jezdící klub. Mý auto. Na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, ale na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to... Datlujete tú zápisnicu s gramatickými chybami, jak ja už to poznám. No môže tak chod, ty drbo! Potom sa zdvihnete, nechať podpísať, idete tam, zistíte, že naozaj ukradli bicykel, vrátite sa a čo urobíte? No nebudete pátrať po zlodejovi, vy napíšte druhú zápisnicu a na tej druhej zápisnici je na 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 na
Aj zase smerovečky. Servis Rádia Express. Bez svetiel. Kamión, no. No, vyblikal meter. Prezidentskú kanceláriu ani nedala taký pokyn nikomu na ministerstve, tvrdí rezort s tým, že má aj stanovisko prezidentskej kancelárie, že o zväzenie Šimkovičovej dcéry nežiadali. Na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, no na čo je to dobré, ale na čo je to dobré, no na čo je to. Chceš ísť na výlet k moru a netrafila si dnes ani do potravín. Chceš ísť na vysokú školu a nechápeš ani čo ti teraz vravím. Chceš sa stať kráľovnou krásy a neotočí sa za tebou bezdomovec a malovať drahé obrazy a